Ahojte, sledujete ďalšiu časť relácie Už máš lístok. Dnes sa budeme baviť už o legendárnom festivale, ktorý už nesie dlhé roky názov Lodenica. A o tomto festivale nám prišla porozprávať PR manažerka pani Nora Krchňáková. Dobre som povedal? Ahojte, čauko, áno, som PR manažerka okrem iného aj tohto festivalu. Festival Lodenica má už 20 rokov, ako si spomínal, je to legenda medzi festivalmi. A za ten čas tu mám aj takéto dáta pre vás zaujímavé, že za tých 20 rokov ho navštívilo vyše 175 tisíc návštevníkov a vystúpilo na ňom viac ako 1500 interpretov. A aby sme to urobili tak úplne pekným, tak odznelo vyše 5000 hodín hudby. Wow! Koná sa pravidelne, každoročne, vždy posledný augustový víkend, to znamená uzatvára festivalové leto v areáli kempingu, autokempingu Lodenica. Je to malebné prostredie v prírode, kde návštevníci majú možnosť stanovať. Veľakrát tam totiž sa schádzajú aj na dlhšie ako čas festivalu, aj na celý týždeň, pretože si tam donesú rybárske stoličky, celé karavány, deti, psi, mačky, všetci tam hodujú. Práve takou zaujímavosťou tohto festivalu je to, že tu nie sú tí rokujúci fanúšikovia, ale naopak si aj pred tým pódium rozťahnú tú stoličku rybársku a tak si proste, užívajú festival. S tým, že sú tam stromy a tým pádom môžu sa pred tieňom schovať a naopak v prípade, že náhodou počasie nevíde, lebo aj to sa stalo počas histórie, tak tam sú veľkokapacitné stany, kam sa dá schovať. OK, poďme na samotný program, na čo sa môžu tešiť fanúšikovia Lodenice tento rok. Tak tento rok sme pre fanúšikov nielen country hudby pripravili trojdňový festival s troma pódiami, všetko je na tri ako v rozprávke, s tým, že niekedy v minulosti bol štvrtok nie plnohodnotný, ako keby deň bol len taký prídavný. Naopak, tento rok je to takmer vrchol festivalu, pretože hneď v prvý deň, čiže štvrtok, vystúpi Jaromír Nohavica a s ním bude miestna kapela Piešťanská, taká country, horkýže slíže rádoby, volá sa Slniečko, ktorú si on sám vypýtal. A v následujúcich dňoch to bude skupina Jelen, Hrdza, príde nám zaspievať speváčka Sidy Tobias, František Nedvied je každoročným návštevníkom nášho festivalu, prídu aj skupina Belasi, Bukasový masív a strašne ja osobne sa teším na Ivana Mládka a jeho banjo band, pretože je vtipný a sa vždy nasmejeme na ňom. Príde skupina Camelot, ale príde aj legendárny Pavol Hamel a jeho nestarnúce hity, ktoré všetci poznáme, napríklad Medulienka. A ja sa strašne teším aj na skupinu Hex, pretože z Lodenici sa posledných 5 rokov stal nielen country festival, ale trošku tam je šmrncnuté popu a na zástup tohto žánru je skupina Hex, ktorá má úspech so svojimi hitmi, keď tak sme sami a mnohí ďalší. Asi preto aj, že tých country umelcov už nie je toľko veľa, tak asi sa organizátori rozhodli to troška rozšíriť. Hlavne toto je festival pre všetky vekové kategórie, pre celú rodinu a ľudia majú radi po všetkých tých country a bluesgrassových kapelách aj niečo si trošku zakrepčiť. To znamená, že na to je tam presne napríklad ten Hex. Ale tento rok príde aj kapela Sweet, zaspieva nám svoj hit Love is like Oxygen, alebo kapela Čechomor, ktorú všetci milujú práve na Lodenici. Mňa zaujíma taká zaujímavosť, že či sú country umelci nároční? Či ste sa s niečím takým podobným stretli, že mali nejaké požiadavky, maniere? No, podľa mojich skúseností sú úplne nenároční. Dokonca sú takí, že mnohokrát ich treba z toho pódia povedať, že poďte, že už sme skončili, lebo oni sú takí proste družní, že by tam spievali a hrali do nemlátom, hej. Ale keďže spolupracujem aj s inými festivalmi, tak aby som uviedla, že tie požiadavky tých interpretov môžu byť naozaj brutálne. Ja som spolupracovala na festivale Top Fest, alebo aj spolupracujem a tam si napríklad Guns N' Roses pýtali šatňu obalenú do čiernej látky s 30 bielými a s 30 červenými rúžami. A aby to bolo aj vtipné trošku, tak sa veľakrát stalo, kapelu nebudem menovať, že museli organizátori zháňať aj miestne dievčatá pre zábavu. To tak býva. Poďme na organizačné veci, čo sa týka VIP stupenky, čo zahrňa? Takže treba vymenovať. Permanentka na celý festival stojí 30 eur. Jednodňová vstupenka stojí 20 eur. A VIP vstupenka stojí 70 eur. Zahrňa tribúnu,
veľmi pohodlnú, parkovanie, klimatizovaný, prípadne vykurovaný stán podľa toho, aké je počasie, v ktorom sa podáva jedlo, teplé aj studené do neskorých večerných hodín. Nápoje si treba kúpiť. Samozrejme, vstupenky sa predávajú v sieti Ticketportal. Presne tak. A moja posledná otázočka je, že spomínali ste, že spolupracujete na rôznych festivaloch. Čo najviac milujete na festivaloch? Podľa mňa k letu jednoznačne patria festivály a ja mám vlastne celé leto rozdelené podľa toho, kedy ktorý sa koná, kde musím pracovať, kde pracovať nemusím. Je tam skvelá atmosféra, sú tam úžasné kapely, aj tie, ktoré sa mi nepáčia, keď spoznám osobne, tak sa mi už potom páčia. A sú tam úžasní ľudia. Vždy si tam nájdem nových priateľov, prípadne si utržím tie staré priateľstvá. Ale je to aj tým, že skrátka s tými kapelami sa dá na mnohých týchto festivaloch stretnúť, pretože tie veľké, tam sú tie opatrenia naozaj striktné. Ale napríklad naj na Lodenici, ten interpret, keď dohovorí a dospieva, tak zíde medzi ľudí a dá sa s ním aj odfotiť. Veľakrát prídu k svojim stánkom s merchandisingom a pofotia sa s ľuďmi. A to je podľa mňa pre všetkých návštevníkov jedinečné. Proste festival si treba prísť užiť a celé leto je festivalové. Nedá sa to inak. Ďakujem veľmi pekne, že si prišla porozprávať nejaké zaujímavosti. A vás pozývame na Country Festival Lodenica. Vstupenky nájdete v známej adrese ticketportal.sk. Na toto video nám dajte like, share a koment. A vidíme sa v ďalšej časti. Ahojte. Čaute.